Naša najproduktívnejšia a zdá sa aj aktuálne najpopulárnejšia slovenská vojvodinská prozaička pre deti a mládež Maria Kotvašová-Jonášová na sklonku minulého roku vydala svoju 9. knihu za necelých 25 rokov svojej tvorby. Ako hovorí, ani sama nevie, či je to veľa alebo málo, ale s ohľadom na nepretržitú tvorbu asi akurát. Naposledy vydaná zbierka poviedok pod názvom Keď príde čas si pre epidemiologické opatrenia užila promociu až začiatkom mája bežného roku a bola svojrazným prekvapením pre autorku zo strany jej príbuzných, priateľov a spolupracovníkov. Bolo veľkým prekvapením, vôbec som netušila, čo sa, nech tak poviem za chrbtom, čo sa stvára. Vedela som zhruba tak ani celý týždeň, takže som nemala som kedy ani stresovať z toho všetkého. Dnes, keď som už sem prišla, som nevedela, kto všetko bude vystupovať. A naozaj ma veľmi prekvapili moji žiaci, moji bývalí žiaci, osmáci, ktorí také skvelé číslo, pripravili skvelú scénku, tiež tí žiaci, ktorých pripravala Zuzka Petríková. Vlastne vôbec všetko bolo, aj ten krst knihy, všetko naozaj veľmi pekne bolo. Bola som prekvapená, dojatá, aj týmto chcem poďakovať všetkým, ktorí prispeli k tomu. Idea bola taká, že fakt sme ju chceli prekvapiť. Najprv sme sa so Zuzkou Čižikovou dohodli, že či ideme do toho. Aj sme začali rozmýšľať, koho do organizácie vlastne dáme a ako by ten koncept mal vyzerať. To je jeden spôsob, ako sa jej obďačiť. Samým tým, že ona moja teta, moja krstná mama, nie len mne, ale celý život nejak bola tu pri nás, s mojimi deťmi pracovala na tom recitačnom poli a tak ďalej. Zuzka tiež podobné skúsenosti má s ňou, ale z druhej strany v tejto situácii vlastne aká je a sme sa proste odsudili jedni od druhých, nestretávame sa až tak často, ani kultúrne diania sa nedejú. Tak sme vlastne chceli ukázať, že sme my vlastne jedna veľká rodina. Všetci sme my kamaráti, priatelia jedni druhým a proste v takejto nejakej situácii, aby sme to urobili spoločne. Literárny podvečer v miestnom spoločenstve v Kovačici viedla humorom mladená konferansa Anny Tomanovej, kovačickej knihovničky, a umocnili ho divadelné scénky v podaní druhákov Kaliny Babkovej a Karola Lukáča a žiakov 8.1, obe inšpirované Kotvašovej najnovšími poviedkami. Zbierka pros, Keď príde čas, je venovaná najmä deťom do 12 rokov a jeho leitmotívom je odkaz všetkým zvedavcom, že všetko sa dozvedia, zistia či skúsia, keď na to príde čas. Uvádza recenzentka knihy, literárna kritička, profesorka doktorka Zuzana Čižiková. Aj v najnovšej knihe Marie Kotvašovej-Jonášovej, Keď príde čas, môžeme vlastne sledovať základné charakteristiky jej prózy, príbehovej prózy pre deti a mládež. Je to vlastne spoločenská próza pre deti. Táto kniha sa zaraďuje do toho jedného prúdu v jej tvorbe a to sú knihy pre mladší školský vek, teda pre čitateľov mladšieho školského veku. A ona vlastne, keď píše príbeh, tak sleduje, komu sú tie knihy vlastne príbehu určené. Takže sú aj postavy vlastne v tom veku, ako čo sú aj tí budúci čitatelia. Sleduje vlastne príbeh dvoch detských postav, ktoré sú z rôznych prostredí, potom sa v jednom prostredí na dedine stretnú a spravidla sú to veľmi dynamické, pútavé príbehy, ktoré buduje na situačnom a slovnom humore. Je to v podstate dobré čítanie, lebo u nej sa vždy niečo stáva, u nej to proste ten príbeh fičí, takže ten malý čitateľ proste nemá času sa nudiť.
Pochvalne o Kotvašovej tvorbe, ktorá žiari vysokou kvalitou, zmienila sa aj predsednička Národnostnej rady Slovákov Libuška Lakatošová vo svojom liste, ktorý na prezentácii prečítala Anna Chorvátová, redaktorka knihy a predsednička Výboru pre informovanie Národnostnej rady, finančného podporovateľa knihy. Ja by som bola rada, keby Marka už mala pripravený rukopis, aby sme sa znova dali do toho, aby sme znova niečo urobili, lebo treba podporovať jej prácu a vlastne treba možno aj mladých autorov podporiť, ale myslím si, že ich je dosť málo. Vyžaduje si to taký čas a kus husárskej práce, ale ja si myslím, že netreba sa bať, treba písať, treba tvoriť a niekde je príkladom každému Mária Kotvašová Jonášová. Po príhovoroch prítomných plných blahoželaní nasledoval krst kníh, ktorý vykonali pukancami. Symbolicky vraj, aby sa tak ako pukance aj autorkine idei zjavovali jedna za druhou a svojim talentom Mária Kotvašová Jonášová ešte dlho prispievala nielen do celovojvodinskej literatúry, ale i do osobných knižníc detí, ktoré sú jej verné publikum. Na rozlúčku sa uskutočnila autogramiáda a fotografovanie.